Myslím si, že éra Catherine Crick na Slovensku v Čechách viac menej pominula. Mám pocit, že už sa vôbec nerieši ako predtým, keď tu robila konferencie. Ale veľmi vnímam, že potrebujem ešte posledný krát na ňu urobiť video, pretože tí z vás, čo ste videli pred 2-3 rokmi, robila som video o nej, kde som reagovala na ňu, povedala som môj názor a zároveň som bola na jej konferencii, na ktorú som sa vyjadrila. Povedala som veci, že ok, a povedala som veci, ktoré sa mi zase aj nepáčili. A preto robím toto video, aby som priniesla takú jasnosť v tom, ako naozaj vidím Catherine Crick, pretože za ten čas sa nejaké veci zmenili a viem, že viacerí ste sa ma pýtali a považujem to tak trošku ako takú zodpovednosť, že ak by ste žili iba s mojím videom, ktoré som robila pred tými rokmi, ak ste ho počuli, že toto je môj názor, tak potrebujete mať môj aktuálny názor kvôli tomu. Takže preto toto robím. Ja som Catherine Crick, ako som aj hovorila v tom videu, ktoré asi dám, že ho zmažem, aby náhodou sa nestalo, že niekto uvidí iba to video a nebude vidieť toto. V každom prípade, tí z vás, čo ho si budete náhodou chcieť pozrieť, tak ho možno nechám túto prelinkované, keby ste chceli. Fakt je taký, že ja som vlastne ju nikdy veľmi nesledovala, vlastne vôbec. Pár videí som jej videla, potom som išla na jej konferenciu, potom som vlastne o tom robila video a potom som ju absolútne neriešila. No a asi tak pred mesiacom Duch Svätý mi ju tak pripomenul, že hej Veronika, že čo také Catherine Crick, že a vlastne stala sa taká vec, že môj kamarát z Ameriky urobil na ňu video, akože reakciu. Ja som bola taká, že prečo o nej robí reakciu? Tak som si to vypočula a som si povedala, že lebo som tým, že ju som nesledovala, tak ja neviem, čo káže, chápeme. No a on tam reagoval na niektoré veci, čo ona hovorila a som si povedala, že to je problém, akože to už je veľký problém. To som vnímala teda, že Duch Svätý mi to dal, že Veronika robila si o nej video také viac pozitívne, mala by si veci povedať, ako ich vidíš teraz a tak úplne, že priamo. Takže preto pustíme si nejaké samozrejme veci, ktorým sa chcem vyjadriť, ale teda, aby som to teraz mohla hneď zhrnúť, ak nechcete zbytočne moje edukatívne komenty na jej kázeň počuť. Viac menej budem komentovať na podobné veci, čo som počula môjho kamaráta, lebo to boli dosť závažné veci, ktoré hovorila, takže ušetrila som si robotu, aby som počúvala neviem, ktoré jej kázne. Ale teda dve závažné veci. Je, že si pýta peniaze za oslobodenie a chce, aby ste sadili peniaze do oslobodenia, k čomu sa dostaneme. Skrátka, ty si nemôžeš zaplatiť Ducha Svätého. Your seed is releasing needs and blessings from God to come upon your life. You will reap this. You will reap the needs that you have because you've sowed. Knowing that as you sow, God releases. It's not just that God releases random blessings when we sow. But when we sow, God releases blessings that we need, things that we need. So sometimes when you don't have a certain need in your life, it could be because you're not sowing enough for the reaping of that need to come. And sometimes God can be asking you to, maybe you are regularly sowing, but maybe God is asking you to sacrifice more. And then that need will be released when you sow more in this area. So if you have a certain need in your life, spiritual, physical, and you're just seeing this is not coming, you're wondering, what should I do? What do I do? This is a problem. Sow. Make a sacrifice to God. Whenever you sow, blessings are released. You need a blessing in this area. Sow so that you may reap this. Amen? So you can make a specific seed, like say it with a name, like, God, I'm sowing this for this need. I believe that you are releasing this to me. Now remember, last week I shared that there is never such thing as a transaction or paying God for something to release something. It's the principle of sowing and reaping. Don't get it twisted. But so many people, they reject, giving to God for something that they literally are missing out on the sowing and reaping important principle that God has instructed us to do. And so they're missing out on abundant life. They're praying and praying and praying for a certain need, but they're religious and they refuse to accept this new wine principle, and the need never comes. The need is never released. It's better that we humble ourselves. What I'm teaching is new wine. It is not the old traditional way we're used to. To je trošku problém, pretože Božie slovo hovorí, áno, máme siať a máme žehnať. A Boh si to vie použiť, aby nás požehnal. Avšak v Biblii sa nikde nepíše, že potrebuješ siať financie, aby si zožal uzdravenie alebo oslobodenie. A ona to hovorí aj v takomto kontexte, že nech máš akúkoľvek potrebu, teda povedzme potrebuješ byť uzdravený, tak možno práve preto nie si uzdravený, pretože dostatočne neseješ financiami
napríklad teda do jej služby. A občas hovorí, že vlastne niekedy si možno sial primálo a Boh ťa chce ako keby možno otestovať a tým pádom potrebuješ zasiať ešte viacej, aby si naozaj mal svoju potrebu naplnenú. A teda vlastne toto je spôsob, akým dokáže potom vlastne vyberať financie za uzdravovanie alebo za oslobodovanie a teda s týmto konkrétne mám dosť veľký problém. Ak by si chcel tento biblický princíp sejby a žatvy využiť na to, aby si bol uzdravený, tak v jedinom prípade, v ktorom by to mohlo fungovať je, že skrátka seješ uzdravenie. To znamená, sám si chorý a modlíš sa za iných chorých, aby boli uzdravení. Ale tu teda môžeš vidieť, že ty seješ uzdravením a preto ho aj žneš. A teda také, aké semeno seješ, také aj zožneš. A preto nemôžeme čakať, že keď budeme sadiť semienka financií, že zrazu z toho budeme uzdravení. Someone who has a curse on them, where someone has paid a lot of money for there to be a curse on that person, many times the prophetic key is for that person who has the curse to sow to the kingdom of God, the true kingdom of God, where his power is, to sow, to give to God a good seed, not a dinky seed, but a good seed. And in the spiritual realm, it removes the person, it withdraws that person from that curse that carried a lot of weight because of the money put on it. There's different levels of weights to curses. God is going to free him completely. There are different keys to receive complete freedom. And what happens is the more that we entangle ourselves with witchcraft and psychics and things like that, it's like a more complex deliverance. So sometimes it's not just about the commanding the demons, but there's other keys that need to be unlocked. And one of them is to sow seeds. Did you pay money to the psychic? Yes. How much? Who knows? Hundreds. Ongoing for years because I didn't know, but I've been following you for 6 years now. So it's ongoing for years. So in the spiritual realm, there's laws. I've been sowing 10% of everything that comes through my hands for the last 2 years. 10%. God's saying more. Okay. Because 10% is with what's God's. Sowing, but I also So now we need to sow specifically for his deliverance and speak. This is for his deliverance. And a good amount. If there's a good amount given to psychics, it needs to be a good amount because that's the key that needs to unlock his complete freedom. And it needs to be where his power is. Like Fivefold Church, for example, you can sow here. Čím viac zaseješ, tým viac to uzdravenie a tým viac to oslobodenie môže prísť. Akože ja nie som proti tomu, aby človek sa nechal podporovať, alebo skrátka, aby mal aj niečo, že kúpiš si jeho knihu. Ale ako náhle človek vyslovene robí tvrdý marketing a vyslovene ťa núti, že musíš zaplatiť, ak chceš jednoducho oslobodenie, uzdravenie, veci, za ktoré sa nedá zaplatiť, nedá sa ich kúpiť, lebo to je iba Duch Svätý moc. Tam není, že ty si písala knihu a ty si vytvorila nejaké kurzy, videá, ale to je vyslovene, že čisto len Duch Svätý, jeho moc, ktorá sa nedá kúpiť, tak to je prúser, pretože tak toto je tá prvá vec a teda to, že vlastne robí veci veľmi takým až okultným, manipulatívnym spôsobom a vtedy som to videla, že skrátka mladý kresťan, že stále v istom ohľade mladý kresťan a skrátka sa učí a není to ľahké a má nejaké chyby. Ale teraz už to vidím ako problém, lebo ak tie veci, ktoré som vtedy videla za tie roky sa nezmenili, aby som povedala, že je to ešte horšie, tak to už je fakt seriózne. A ako sa hovorí, strom poznáš podľa ovocia. Baba, we want to be used to reach all of the people of Los Angeles, to bring them to you. And we want God to use us to reach them and to bring them to you so that they may be healed and delivered and be directed into God's will for their life and so that they may receive what we have received. We want to share this with the world. Tunataka kushia jambo hili na ulimwengu mzima. And all of this joy that you see in all of us and this transformation. Na hii furaha unaiona ambayo sisi tunaiona pia katikati yetu na haya mabadiliko. It is only because of you, Baba. Ni kwa sababu yako Baba. We would be nothing without you. Tungekuwa si kitu pasipo wewe. We know and recognize that you hold the keys for America and only you. As John the Baptist declared, there's someone greater than me coming. Tunataka kama ambavyo Yohana Mbatizaji alisema kuna aliye mkuu kuliko mimi anakuja. We want to be used in that apostolic way. We want God to have people's eyes be open to the words we're speaking.
Na tunataka macho ya watu yaweze kufunguka katika maneno ambayo unayasema. That they may hear and come to this conference and to this ministry and receive you. Receive the real Jesus and receive from the real Jesus through you. Glory to God. We give ourselves, we lay down ourselves, we surrender and submit to you. That God would use us Ili Mungu atutumie to serve you kukutumikia and to help fulfill your vision. na kuweza kukusaidia kukamilisha maono yako. We plant this seed at your feet, Daddy, for God to have our way with us, to serve you. We want the world to know you. Tunataka ulimwengu ukujue wewe. We want you to be famous. Tunataka ufahamike. So that the real Jesus, Yesu who is full of love and power, aliyejaa upendo na may be known. Aweze kujulikana. They will not know the real Jesus unless they know you. Watu hawezi kumjua Yesu halisi kama hawajakujua wewe. For the world to see him Kwa sababu Mungu ameamua kukutumia wewe ili ulimwengu umjue. Asante sana, Baba. We love you so much. Asante sana for being our Father. We love you. Asante sana. Ever since that day, I began being mentored by Pastor David. So for you to have the prophet of prophets as your leader, I consider you the most favored people in. Teraz som vám pustila také staršie videá Catherine Crick, kde v podstate sa dala zasvetiť svojmu duchovnému otcovi, falošnému prorokovi Georgeovi Davimu, kde v podstate mu slúbila, že mu bude slúžiť a chcela prijať od neho pomazanie a samozrejme teda chcela rozšíriť jeho meno do celého sveta. Toto samozrejme každý kresťan, kto vidí, vie automaticky, že je zvrátené demonické a vôbec to nie je v Božom duchu. No a samozrejme o tom som aj hovorila v mojom videu z roku 2023. Avšak rozhodla som sa na to zabudnúť v zmysle takom, že Catherine urobila video, kde vlastne vysvetlila, že to, čo urobila vtedy, teraz by to neurobila, pretože jednoducho vtedy bola telesným kresťanom a že jednoducho dnes už jednoducho sa na tie veci pozerá inak. Čiže ja v mojom videu z roku 2023 som sa rozhodla veriť slovám Catherine a teda keď povedala, že sa od toho dištancuje, tak som ju jednoducho zobrala za slovo. No a tým pádom, že som ju už ďalej vôbec nesledovala, tak som vlastne nemala šancu ani vidieť, že či naozaj to aj tak myslela, alebo to naozaj boli iba prázdne slová pre video, aby mohla vlastne tých ľudí, ktorí viac menej obvinujú z toho, ako keby umlčať. This was my small beginnings. I remember I hosted my spiritual father, Prophet George Davey. I hosted him at a conference. This was the first year, after the first year of receiving my calling and being a spiritual daughter of him. And I knew the power of God moving through my spiritual father. I didn't want the people in LA to miss this. I wanted the people to value it and to receive and be delivered and healed and receive the prophetic anointing upon their lives. And so I made a lot of efforts. No a teda keď sa pozrieme na novšie videá, tak vlastne vidíme, že ona naďalej ho považuje za svojho duchovného otca. A to je dosť veľký problém, pretože ak naozaj hovoríš, že sa od toho dištancuješ, tak on nemôže byť naďalej tvojim mentorom a tvojim duchovným otcom. A myslím si, že to krásne aj zapečatila v jednom videu, kde doslova povedala, že George bude naveky jej duchovným otcom a ona sa od neho nikdy nedištancuje, pretože potom by jej pomazanie vyschlo. Takže myslím si, že toto hovorí za všetko. I know for sure that I am here today walking in my calling and walking in the anointing because I was obedient to where God had called me to be planted. Underneath the spiritual father, he had called me to be planted underneath. God wanted Elisha to carry Elijah's exact mantle. The meaning of mantle is it's the same anointing. It was the same anointing that Elijah was walking in that Elisha received. That's why Elisha had to be obedient to go to where Elijah was and serve him. Because you can't choose your calling. You can't choose your purpose. Only God chooses it. I'm never leaving my spiritual father. I could never. I know that this would grieve God more than anything, and that's what would grieve my heart more than anything. I know that the anointing would dry up. I know that my purpose would not be fulfilled. I know that the devil's plans would succeed. I'm not going to let that happen. So I'm going to say, get behind me, Satan, and continue to speak that. I know this is God's principle. You cannot choose whoever you want to choose. When God calls you to your Elijah, you need to stay with your Elijah.
George Davy, tí čo neviete, tak v podstate má svoju cirkev, viac menej hlavne v Afrike rozšírenú, ale vďaka Catherine sa to šíri všade, napríklad bol vo Filipinách, kde ľudia na základe Catherine prišli k nemu. We hardly hear prophets and apostles who walk in power in the Philippines. Apostle Catherine Craig has taught us to come where the anointing is and position ourselves to receive. A podobne ako aj Catherine, takže aj oni sa mu tam viac menej začali kláňať. Ak by George Davy poprvé bol Boží muž, tak určite nedovolí ľuďom, aby na pódiu ho doslova uctievali a sa mu kláňali. Čo v podstate robila ako Catherine, tak aj vlastne aj tie ženy z Filipín. Ďalšia vec, ja nemám problém, keď má niekto financie a má aj drahšie auto. Ale určite mám problém s tým, nielen teda keď niekto vyberá peniaze za svoju službu, lebo musíš zasiať, aby si bol požehnaný alebo oslobodený. Vôbec nevidím pointu, aby tzv. Boží služobník prišiel na zhromaždenie v aute v sprievode, po červenom koberci, občas si dal aj korunu a doslova nechal sa oslavovať ľuďmi. A teda z tohto hľadiska môžeme aj vidieť teda, že to vôbec nie je na Božiu slavu, ale to je doslova kult človeka. A teda z tohto hľadiska môžeme aj Georgea Davyho nazvať falošným prorokom a tým pádom, keď Catherine doslova ho naďalej považuje za svoju duchovnú autoritu, za svojho duchovného otecka, tak to je dosť veľký problém, lebo tým pádom vplyv Georgea je neustále aktívny na Catherine. The Pharisees of today, the religious spirit, the more they will hate us. So I've seen that hatred, I've seen that jealousy spirit, that Pharisee religious spirit. Reject my spiritual father. Many people have said, you should leave him. And you know what I say to that? To all those people who say that to me, who have said that to me in the past, and who will say it to me in the future, I say these familiar words that Jesus said one time. To a Christian. Get behind me, Satan! Take off the ring. Take off the ring and let's see you minister. I don't know if you know about the ring. She has tell me about the ring. So she wears a ring on her wedding finger given to her by George Davy, and she only ministers with the ring on. She won't take the ring off. It's common in witchcraft to use gemstones, to use objects as ways of one, demonstrating devotion, but two, having spiritual connection. And it's why they burned in the book of Acts. They burned certain objects when that had been used in witchcraft. That she wears that ring every time she ministers. It's the same. It's just witchcraft. That's what it is. Now, initially, I'll say, kind of let me air my own progression in this. My initial take was she's a misguided believer that has, in her ambition for renown and fame, has accidentally pursued, spiritual power and got it from an unrighteous source, and she doesn't know the difference. If that's initially, that was my take on it, is she doesn't know. Toto som si presne vlastne aj ja myslela, preto som robila to video, že tiež som si myslela, že robí veci nie úplne vedome. That's the case anymore. You can't progressively exert more and more influence in this way without knowing what you're doing. Chcem vám z toho robiť edukatívne video, ktoré vám aj pomôže pochopiť, ako funguje manipulácia, ako funguje okultizmus v kresťanstve. If you really want to grow, just listening one time is not going to cut it. You grow a little bit, but God wants you to grow a lot. And so you need to study the word, especially because for the most part, I'm not releasing things that you've heard again and again. It's new wine that you need. Amen? So you should be returning to that word. It's important you're not getting itchy ears to get some other kind of teachings, because the biggest issue of that is that you're not focusing on the food that God has prepared for you, that He knows you need. And He knows you need to meditate on it again and again and get it in you. So it's important that you focus where you are planted. Make sure you're staying focused there. Make sure you're getting the word in you there. Akože s týmto sa dá šťastie súhlasiť, že jasné, že ak máš fakt dobrých
lídrov, tak kebyže každú chvíľu máš šteklivé uši a počúvaš všetko možné, tak a nevieš to rozlíšiť, tak budeš počúvať aj blúdy. Napríklad ja som tu minulé vlastne robila video o umelej inteligencii a na to som narážala. Ale úprimne to, ako to ona hovorí, tak to je presne takým spôsobom už, že vlastne celé telo Kristovo je úplne od vecí, vôbec ich nerieš, ty máš počúvať iba mňa a iba moje vyučovanie, nemáš počúvať nikoho iného vyučovania. A toto za mňa je obrovský problém. Pretože to potom znamená, že ja som tu zhltla celú múdrosť sveta. Pretože úprimne, akože jasné, že keď niekde si, tak úprimne verím tomu, že aj ľudia častokrát blúdia, lebo nepočúvajú, ak majú v sebe, ak majú dobrých lídrov, tak ak ich nepočúvajú, tak potom sa nečudovať, že nerastú. A kebyže ich zoberú seriózne ako autoritu, tak by úplne inak rástli. Takže toto chápem a súhlasím s tým. Ale na druhú stranu vidím fakt manipuláciu a ona sa presne prejavuje takto, že sa kryje za tieto biblické princípy typu, že ja som tu postavená, ustanovená a máš počúvať iba mňa. A vidím v tomto problém. No nie je úplne správne hovoriť, že máš počúvať iba moje vyučovania. Lebo máš ľudí, ktorí vyučujú napríklad viac o prorockých veciach, niektorí viacej ťa vyučia o demonických, o duchovnom súboji. Skrátka je to rôzne. A ty keď vlastne počúvaš jedného človeka, tak počúvaš iba jednu vec. Ja sama mám viaceré veci, ktoré počúvam, viacerých ľudí. Vďaka tomu Boh ma vie posúvať v rôznych oblastiach, v rôznych smeroch. A jasné, že nemôžem počúvať hocičo, ale rozsudzujem. Ale jednoducho, no toto už je také, že keď sa na to prestaneme pozerať s tým takým, že chceme sa to pochopiť z toho biblického hľadiska a pozrieme sa na to fakt nezaujato, tak vlastne iba fakt vidíme to, že stále si babetko, máš ju stále počúvať, nemáš nikoho iného počúvať a stále ťa to buduje v mentalite, že ju potrebuješ a že si skrátka duchovné babetko. Namiesto toho, aby si to človeka už budoval do duchovnej dospelosti, že už mu prorocky ho povolával k tomu, kým už je v Kristovi. Viem to rozlíšiť, pretože ja keď som bola fakt mladý kresťan, tak tie vyučovania, čo som počúvala, tak fakt viem rozlíšiť, že presne toto je presne ten typ, ktorý ťa udržuje neustále v tom mindsete, že ty nikdy nie si dostatočne pomazaný, dostatočne duchovne vyzretý, stále ťa to udržuje tu. A potom máš vyučovanie, ktoré ťa budujú, kým už si v Kristovi, ten kazateľ alebo ten učiteľ vyslovene snaží sa poukazovať na to, ako mňa ty potrebuješ a ako mňa máš ty počúvať, skôr sa zameriava na tú správu a na to, kým si ty v Kristovi, čo vyučoval aj apoštol Pavol a to ťa buduje a ty duchovne napreduješ. A to je dosť veľký rozdiel. Sú to malé detaily, ktoré sa dá ľahko prehliadnúť, ale zároveň dá sa ich vidieť. Čiže keď skrátka niekto svojim vyučovaním veľmi poukazuje na to, ako ty potrebuješ jeho a ty potrebuješ jeho vyučovanie, lebo si povedzme v jeho cirkvi, aj tak toto je problém. On by mal ten človek prestať riešiť seba, svoju cirkev a seba ako takého a mal by poukazovať na Ježiša, na Ježišové učenie a mal poukazovať na teba, kým si ty v Kristovi a to ti dáva slobodu, to ťa buduje, oslobodzuje a ty kráčaš viac a viac v tom plnom potenciáli. Ale vlastne tento spôsob spôsobuje presne tú mentalitu toho, ten pomazaný služobník. Vidíme to aj v náboženstve, kde vlastne ľudia majú na piedestale nejakých kresťanských náboženských lídrov a ich berú ako nejakých svätejších, ale vidíme to aj v takýchto cirkvách, kde kresťania vidia nejakých ľudí, kresťanov, viacej pomazaných, tých takých špeciálnych a sú z nich mimo úplne. Doslova majú syndrom celebrita voči tým kresťanom. A je to úplne to isté ako tí kresťania v tých náboženských. Viete, to je sranda, lebo máme tu dva typy hlavne kresťanov. Taký tí náboženskejšie a potom ten typ taký, povedzme, že rôzne cirkvi, letničné a tak. A častokrát letniční sú, alebo takí kresťania, nekatolíci, sú takí, že tí katolíci, oni tam uctievajú ľudí. Kamo, možno aj ty uctievaš ľudí, lebo presne to, čo ona robí presne, že ty začneš mať syndrom celebrita voči nej, syndrom ona, tá pomazaná, Božia vyvolená. Je to úplne to isté. Takže to chcem ukázať na to, že musíme toto vidieť, že to, čo ťa vedie k tomu, že ty toho človeka až slepo nasleduješ takýmto štýlom, tak vlastne robíš to isté ako to možno náboženstvo, od ktorého si utekal, lebo tam si videl nejakú hierarchiu, ktorá vyslovene z teba robí človeka, ktorý je menej s Bohom ako keby na rovnakej úrovni ako ten človek. Že je to tak podávané. A tuto to vidíme rovnako, že tu je to fakt robené a fakt aj v mnohých cirkvách na Slovensku, že vyslovene, že ja som tu ten pomazaný človek. A keď chceš pomazanie, prídi ku mne.
Lebo vlastne ty nemáš to pomazanie. A pri tom pomazanie je Duch Svätý. Ak si prijal Ducha Svätého, ak si prijal krst Duchom Svätým, máš plnosť Ducha Svätého, už viac nemôžeš dostať. Môžeš samozrejme sa naučiť viac v tom kráčať, určite si obnovať myseľ, roznecovať sa v duchu, ale už viac fyzicky Ducha Svätého nevieš prijať. Lebo ak je celá plnosť Božia v tebe, tak kde sa tam bere nejaký nedostatok? Ak máš Boha, ak máš Krista, spolu s ním ti Boh daroval všetko. A teda tu chcem ukázať na to, že čím viac si vybudovaný v tom, že ty v Kristovi máš všetko, tak zrazu vidíš, že tieto vyučovania ťa vedia k tomu, že ty vlastne menej kráčaš v svojej identite. A je to viac o tom jednom človeku, ako o tom, že sme v Kristovi slobodní. A o tom by mal byť apoštol prorok, že on teba buduje do toho, aký si ty v ňom, v Kristovi. A apoštol to je iba len pomenovanie povolania. To nie je, že ja som tu viac pomazaná. Akože áno, jasné, že keď niekde si dlhodobo Bohu slúžiš, si verný, veľa rokov, máš skúsenosti, jasné, že Boh si ťa radšej chce inak použiť ako človeka, ktorý len začal a nemá tie skúsenosti, není prepalený. Jasné, ale z pohľadu kresťanského života tam není vyslovene niečo, že Boh niečo fyzicky tomu človeku dal špeciálne. Takže tu už môžeme vidieť také tie základnejšie prvky, by som povedala, až takého manipulatívneho držania si svojich ovečiek. There can be people in the church that come to you, friends that come to you asking you for advice on certain things. Now, you can give them advice for certain things that are basic, very basic things that you can humbly be confident in is the truth that you're sharing with them. Such as maybe someone saying, I don't really feel like reading the Bible. I think that I don't really need to because I'm listening to only the teachings at 5F. So I don't think I really need to read the Bible at all. This is common knowledge. You can be confident in this, amen, that you can share with them. No, you need to also read the Word of God. Other types of advice you're not called to give. So many of you, most of you have come from old wine. And you need to be aware of this, and you need to humble yourself of that. Of this advice that you're about to give somebody could actually be old wine. Or be old wine you're trying to mix with new wine. Maybe you've never encountered this scenario in the new wine, so you're just bringing your old wine advice to them. You know? So if you with confidently are humble, and this isn't a basic thing like should you read the Bible or not, it's better to not advise them. What you should instead do is say, subscribe to Apostle Catherine and ask questions. Ask that question on the subscriber Q&A she does usually weekly. Ide tu o to, že Boh chce, aby všetci narastali do duchovnej dospelosti v Kriste. A ak je to jedna celebrita, prepáčte za ten slovník, tak vlastne to je to, že všetci budú písať e-maily, lebo nemám odpoveď a sused mi nepovie odpoveď, lebo vraj nemôže mi povedať odpoveď, lebo mám sa pýtať jej. Že keď sa to človek takto zamyslí, že kde v tom je Boh. Lebo Boh v prvom rade chce každého individuálne doviesť do duchovnej dospelosti, používa si na to ľudí v cirkvi aj, ale v prvom rade Duch Svätý je ten, ktorý nám dáva rast, ktorý nám pomáha s obnovou mysle. Keď čítaš slovo Duch ti dá všetko porozumieť. To povedal Pavol Timotejovi. Boh nám dal ducha múdrosti a poznania v poznaní jeho a Pavol sa iba modlil, nech sú vaše oči otvorené. Ale vlastne toto len upevňuje v ľudí stále v tom, ty si duchovné babetko a zostaneš duchovné babetko. A preto všetko musí ísť cezo mňa, lebo ja som tu tá dospelá. Be patient. We might not get back to you immediately, but trust God. If you're not knowing the answer yet, you can trust God that you don't need to know it quite yet. He'll reveal it in His perfect timing. Amen? Now, there could be some things that you, maybe at a subscriber Q&A, I answer many practical questions. Many practical questions. So maybe you remembered what my answer was to this specific question somebody has. And in that case, you can share with that person. But it's important you share, I'm giving you this advice because this is actually what I heard our leader share on the subscriber Q&A. And if possible, if you happen to remember, or maybe you can take a little time and go search, send the person that video where you found the answer.
Je aj taký problém, že vlastne ona tam veľmi naráža na to, že ona je tu ten duchovný líder, tá, ktorá je tá duchovne dospelá. A vlastne cez jej teóriu to znamená, že ona má nad sebou tiež duchovného lídra, ktorý vlastne spôsobil, že ona vie byť takto dospelá, pomazaná. A toto chovanie je späté s tým, že stále to takisto vidí, že ty musíš ísť k nej, aby si spoznal Ježiša. To je úplne to isté, čo ona robila s tým Georgeom Davim. Tu je vlastne vidno to okultné, to čarodejníctvo. Lebo teda on je v podstate jediný, ku komu sa ona hlási. Stále. Aj keď robila pokanie, že teda to nebolo správne. Pritom tam išla veľmi cez čiaru, naozaj to nebola maličkosť, to bola veľká vec, fakt cez čiaru a tým, že teda on je stále taký, aký je, tak je pod jeho vplyvom. A tak teda aký duch, aké pomazanie, by som sa pýtala, sa prenáša z neho na ňu. A tým pádom môžeme vidieť, že vlastne všetko to, čo ona učí, robí len preto, lebo chce mať tých ľudí pod sebou kontrolovačne. Presne tak, ako ten George Davy si vlastne týmto spôsobom snaží držať ľudí pod sebou. No to už je potom problém. To je presne o tom človeku, ale to nie je o Bohu, ani o tom, že Boží služobník. A toto už je to, čo Biblia nazýva falošní apoštoli a proroci. There will come a time where God will lead me to anoint fivefold ministers here at Fivefold Church. Prophets, evangelists, pastors, teachers, other apostles. And then they will be anointed to teach. And so much of what they teach will be like how Timothy was carrying out the words of Paul. But they have been given a special authority that if God may sometimes give them a revelation in line with what the leader has taught. Not something different. It goes in line with it. But it may be a fresh revelation. That's the kind of new teaching that I'm sharing, that the believer's not called to. Only those that the leader has appointed and anointed with the leading of the Holy Spirit. No a tu by som to zastavila, pretože ona stále hovorí o nejakej hierarchii, o nejakom líderstve, o nejakom progrese, pomazaní, ustanovení. Ja by som si presne dala otázku, že OK, keď to takto bere, a kto ju ustanovil do služby? Keď veľmi ju chytám za slovíčka, že keď tak ona sa tvári dôležito, že ona je ustanovená a ty nie si a ja ti poviem, kedy si, tak ja potom, keď má túto taktiku, tak ja by som sa fakt pýtala, že OK, a kto teba ustanovil? Lebo keď ty povieš, že Boh ma ustanovil, tak potom aj niekto z jej kongregácie môže povedať, že mňa tiež Boh ustanovil, aby som bol prorok. No a ju vlastne ustanovil ten čarodeník alebo ten človek, čo není až tak kresťan, čo sa tvári, že je kresťan a iba zneužíva veci pre svoje prospechy, ten George Davy. Takže vlastne je to nie na Bohu postavené. Tu ide o to, že s akými kartami hráš, tak s takými aj ja budem hrať. A teda keď niekto sa tvári dôležito, že je apoštol Bohom povolaný, ale vidím evidentne, že obmedzuje všetkých naokolo, tak potom by som jeho konfrontovala, že a prečo si myslíš, že ty si povolaný? Chápeme sa, keď nehrá túto hru a nehrá sa do pozície, ja som tu tá špeciálna vymazaná a ty si tu moja ovca, tak potom by som nič také nehovorila. Určite uznávam mať úctu k starším ľuďom a k pastorom, aj k apoštolom a tak. Ale neprejavuje sa to tým, že tí ľudia sa ťa snažia držať pod papučou. Takí ľudia majú prirodzený rešpekt, že skrátka vidíš, že skrátka chceš byť pod nimi, chceš ich počúvať, lebo vidíš, že dobre kážu, že ťa to fakt buduje. Ale tí ľudia nemajú za potrebu stále ťa dávať pod papuču, ako ich nutne potrebuješ k životu jak plúc alebo jak vzduch. Chápeme sa. Tí ľudia stále ťa utvrdzujú v tom, ako ty chod do tej Biblie a slúž tomu Bohu a choď a budú ťa s týmto bombardovať a budú ťa budovať, budú ti hovoriť o veciach Božích a budú budovať to, kým si v Kristovi. Ale nebudú ti stále pripomínať, ako sú oni dôležití, ako oni sú pomazaní, Bohom vyvolení a ty máš cez nich iba prijímať a sedieť a počúvať. No, you should read their Bible. These common sense things you can teach people. But if you're in doubt, just play it safe and send people to my Instagram where they can ask me questions that I do during the week, usually once a week. So this is called control. This is called manipulation. This is cultish stuff. Get out of 5F Church. Ak by ťa zaujímal môj komentár a analýza Katrin kázne, tak dlhšiu verziu nájdeš v učeníckej komunite.